Αίτατο! Publicum zatia în ochi! Domații tot era spotre buierai, iar mie ați să mai pomne o zatia cu aerii! Publicum trebuie la stupit teras! Prvé kolo máme za sebou, myslím, že obaja si zaslúžia potlesk. Milan Kováč nastúpil proti Andreasovi Jenčovi. A pokračuje o malú chvíľu v druhom kole. Ideme do druhého kola. Milan Kováč, slovenský borec, proti Andreasovi Henčovi z Nemecka. Tak je ruhe, das ist jetzt allein, du hast nicht verstanden. Du bist überhebt mich und eingebildet. Verstehst du das? Budeme skúsiť aj Milanovi Kováčovi z publika, nechaj on cíti, že tu má podporu. Teraz ju bude potrebovať tretie kolo. Sil dochádza po...
pomaly, ale isto. Nech to počuje, nech to tu vrie. Tak, a ideme do tretieho kola. Teraz, posledné tretie kolo, teraz sa môže rozhodnúť, či získame pre Slovensko a spomne to víťazstvo. Zápas, v ktorom nám predviedli svoje umenie Milan Kováč a Andreas Henč. No a aký bude verdikt rozhodcov? Rozhodcovia už vedia, aký je verdikt. A v tomto dueli sa víťazom